Kuchárka ako Simona mi nemôže podávať takúto kapustu. Kyslú a aj veľmi sladkú. Bude to sladké, alebo je to kyslé. Keď som zbadala tie keksiky v jej dezerte, mňa skoro porazilo. Každému chutila, len jej nie. Stále atakuje mňa a obraňuje Simonu. To čo je? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.